V tajomnej krajine škriatkov uprostred hlbokých lesov stojí dobre ukrytá neveľká dedinka. Žijú v nej malé čarovné bytosti, volajú sa šmolkovia. Šmolkovia sú priateľskí a dobrosrdeční. Rozprávkový les má ešte jedného obyvateľa. Je to zlý čarodejník Gargamel. Neznášam šmolkov! Dostanem vás, všetkých vás dostanem, aj keby netopiere z neba padali. Dostanem vás! Raz sa mi podarí objaviť vašu dedinu a navždy s vami skoncujem! Možno sa v tom lese niekedy ocitnete a ak stíšite hlas, budete počuť zlostné Gargamelove vyhrážky. Ak budete mať šťastie, možno zazriete aj niektorého šmolka. Matička skákavá, mám toľko roboty, že neviem, kde mi hlava stojí. Majú aj iné matky toľko starostí ako ja, matka príroda. Asi áno, dobre viem. Musím bežať. Do Halloweenu majú byť všetky stromy červené. Neviem, či to stihnem. Ja mám veľmi málo času. Toto leto mi dalo poriadne zabrať. Dobre, ja viem. Nevidíš, že robím, čo môžem? Tak, môžeme ísť. Dobre, teraz ho daj rovno a presne do stredu. Dobre, presne tak. Páni, tomu hovorím torta. Je výborná. Ten vtipko, máš šťastie, že sa narodil práve na Halloween. Čo je to? To je prekvapenie. Šmolkové oči, som zvedavý, čo? Mal som vedieť, že si zo mňa vyšmolkuje. Vtipko, nie je to úžasné, že máš narodeniny práve na Halloween? Každý šmolko nemá také šťastie ako ja, však, tatko. Stavím sa, že som jediný z celého lesa. Stavím sa, že nikto okrem mňa nemá narodeniny na Halloween. No už, vtipko, je to okrem teba ešte niekto? Narodeniny? Kto vymyslel taký sviatok? Narodiť sa práve na Halloween je hlúpe. Nechápem, prečo by to tá moja mama urobila. Žiadne oslavy sa tu robiť nebudú. Nestojím o darčeky ani o gratulácie. Halloween? Narodeniny? Stavím sa, že tí malí modrí krpáni budú mať večierok. Hlúpa mucha. Stavím sa, že moji úhlavní nepriatelia budú oslavovať a ďakovať za dobrú úrodu. Je mi zle, keď si na to pomyslím. Ja im dám úrodu, keď pozbieram ich modré makovice. Prestaňte sa konečne radovať, počujete? Plačte! Azrael, možno mi mama pošle 2 stvrdnuté rozienka ako minulý rok. Jeden pre maškrtníka, jeden pre čačkoša, jeden pre chrabroša a jeden pre šmolinku. A jeden pre... No, milujem Halloween. Aj ty, Harold. Nepoznám nič krajšie ako strašiť malé decká. Páči sa mi, keď revú. V strašení som naozaj jednotka. Z niektorých deciek zostanú bojkovia až do smrti. Tomu hovorím úspech. Áno, môj milý, už o chvíľu sa vydáme na cestu a prekvapíme tých nič netušiacich spachtočov. Môžu si na steny vešať cesnak, môžu odriekať modlitby, môžu robiť možné aj nemožné. Pred čarodejnicou Hogatou neuniknú. Spachtoš, zoberieš si vtipko vozík a pôjdeš do lesa pohľadať nejaké červené listy na výzdobu. Áno, tatko Šmolko.
Rýchlo, nesmieš zmeškať oslavu narodenín. Áno, tatko Šmolko. Je to viac ako jasné, tatko Šmolko. Spartoš nemá absolútne žiadny zmysel pre zodpovednosť. Na všetko kašle. Aj minule som hovoril Šmolinke, že ak to bude takto... Tatko Šmolko! Dovidenia! Šťastnú cestu! Som smutná, keď ich vidím odlietať. No nič, na jar sa vrátia. Dobre, kde som to prestala? Áno, lístie. Musí byť nádherné. Výborne, milé stromy, vyzeráte veľmi pekne. Pristane vám to, ale čas letí, chápete? Spíte, moji milí. Na jar vás zobudím. Tie prekliaté kurie oka. Čo je to? Nejaké strelené decko si myslí, že mu dám cukrík? Figu cukrík, dostaneš akurát po zadku mojou čarodejnickou paličkou. Čo to vidím? Niekto si spomenul na to, že má narodeniny. To je milé. A kto by to asi bol? Mama? Krstný otec? Možno, že... som zvedavý. Všetko najlepšie k narodeninám, Gargamel. Všetko najlepšie. Vy sa mi budete vysmievať? Ja vám dám Halloween! Ja vám dám darčeky! La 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 la. Smola, nie je tu ani jediný červený list. Som z toho hľadania unavený. Radšej si chvíľu zdriemnem. Potom sa mi možno podarí niečo nájsť. Ty nemožný babrák, nechal si ho ujsť. Za trest nedostaneš večeru. Tu je. Ja tým výtržníkom ukážem. Moje narodeniny sú vám na smiech. Ja vám ukážem. Na tento Halloween nikdy nezabudnete. Spíte sladko. Zbožňujem túto čistinku. Čo? Hej! Hej! Čo sa to stalo? Som celý červený. Trošku som to prehnala. Čo to robíš? Vieš, Šmolko, chcela som. Šmolko nemôže byť červený. Toto je ale smola. Pozri na mňa, len sa pozri. Veľmi ma to mrzí, naozaj, chlapče. Urob niečo, musíš s tým niečo urobiť. Vieš, rada by som, ale pochop. Jeseň sa nemôže oneskoriť. Vráť mi modrú farbu. Červenou paličkou sa to nedá. Nie, veď ja modrú paličku ani nemám. A aké máš paličky? No, mám červenú, ako vidíš, mám bielú, žltú a zelenú. Chceš byť zelený? Modrý. Ty moje úbožiatko. Musíš niečo urobiť, hneď teraz. Nemôžem sa ti venovať, Šmolko, mám veľa práce. Jeseň je pred dvermi, otec čas si potrpí na presnosť. Nemôžeš ma premeniť? Červená palička je červená palička, milý Šmolko. Možno, keď to dokončím, možno v zime. Sľubujem, že najneskôr na jar. No teraz choď pekne domov a počkaj. Budem sa ponáhľať, ale príroda má svoje zákony. To je príšerné, som ako mrkva. Tak to nemôžem ísť domov, budú sa mi vysmievať. Veľa šťastia, milý Vtipko, veľa šťastia, milý Vtipko, veľa šťastia, milý Vtipko, veľa šťastia, zdravia. Hurá! Rozmá si darčeky? Áno, darčeky! Dobre, ale najskôr si otvorte vy vaše darčeky. Pôjdeme podľa zoznamu, ktorý som si urobil. Začneme písmenom A.
Múdroš. Nepochopím, ako môžu takí rozumní šmolkovia, ako ste vy, naletieť na ten istý. Babroš. Páni Vtipko, to je od teba milé, že si mi dal darček, keď máš narodeniny. Áno, veľmi milé. Farmár. Cvernička. Rojko. Maškrtník. Páni, to sa mi páči. Dnes už druhý darček. Šemajster. Chrabroš. Ja sa s tebou rozdelím, šmoliatko. Vtipko. Vtipko. To som ja. Bojko. Spachtoš? Spachtoš! Kde je Spachtoš? Nevideli ste Spachtoša? Poslal som ho do lesa nazbierať jesenné lístie. Už dávno tu mal byť. Ak nezaspal... Prší, len sa leje, Šmolko sa viac nezasmeje. Prší, ale to je fuk. Aspoň sa trochu umiem. Možno to pustí, možno sa zbavím tej hroznej farby. Takýto červený sa im nemôžem ukázať na oči. Tá čerta, na Halloween predsa nikdy neprší. Ani v správach nehlásili dážď. Toto sa mi nepáči. Toto sa mi vôbec nepáči. Neznášam dážď. Na Halloween nikdy neprší, ani na Šmolkové narodeniny nikdy neprší. Tatko Šmolko, nestane sa niečo Spachtošovi v tom lejaku? Zdá sa, že som to trošičku prehnal. Zaber, ty starý lenivec. Nevidíš, že strácame výšku? Druhý raz poletím radšej na metle. Naozaj som to prehnal, Azrael. To si píš! Nesmej sa, je mi do plaču. Som taký nešťastný. Možno sa budem cítiť lepšie, keď si pospím. Hogata! Čo sa to tam deje? Kto je To tam? som ja! Kto? Hogata! Gargamel! Čo robíš na tom strome, zlomyselná striga? Striga? Máme pekné počasie. Skvelá ukážka môjho kúzelníckeho umenia, nemyslíš? Ty máš v tom prsty? Ty môžeš za to, že zmeškám Halloween? Pokazil si mi halloweenský večer. Prečo? Len aby si naštval tých malých škriatkov? Uvedomuješ si, že som sa na tento večer pripravovala celý rok? Uvedomuješ si, že ak neprídem strašiť, všetky malé deti budú smutné a sklamané? Predstav si, otec Čas, to úbohé malé stvorenie je celé červené. Neviem, ako to mám napraviť. Veľmi sa hanbí. Nechce ísť ani na oslavu Vtipkových narodenín. Veľmi dobre vieš, mamička, že čas sa nedá vrátiť späť. Je to nemysliteľné. Je to moja chyba, otec. Mala som sa lepšie poobzerať okolo seba. Musí sa s tým dať niečo urobiť. Nie? Nedá. No tak, otec, môžeme to aspoň skúsiť. Mám vrátiť čas? To je veľmi vážna vec, mamička, veľmi vážna. Chceš odo mňa nemožné. Nemôžeš skočiť domov a priniesť mi ostatné paličky? Matka, mám dôležitejšie starosti, ako hľadať tvoje paličky. V komore mám pohár čerstvého lekváru. Naozaj? Chyťo, Azrael, chyťo! Mám ťa! No toto? Ako to tu máme?
Červeného šmolka, červený šmolko. Prestala sa ti páčiť modrá farba. Krpec, To je zaujímavé. Kto vie, či sa spolu s farbou zmenilo aj chemické zloženie? Ten šmolko patrí mne. Nenahradí náhodou jeden červený šmolko 6 modrých? Videla som ho prvá. Nie, môj. Chrábroš, ty pôjdeš s jednou skupinou ku Gargamelovi. Áno, tatko Šmolko. Šmolinka, ty pôjdeš so mnou a s druhou skupinou. Prehľadáme spolu les. Áno, tatko Šmolko. A vy ostatní? Áno, tatko Šmolko. Odložte už tie dáždniky. Áno, tatko Šmolko. Drahá Hogata, prečo sa nemôžeme dohodnúť ako dvaja rozumní ľudia? Ak mi nedáš toho šmolka, premením ťa na ropuchu. Nemôžeš sa rozdeliť? Nechápem na čo. Môžeme ho mať obidvaja. Jasné, presekneme ho na polovicu. Dobre, ak to musí byť. Kde to urobíme, u teba alebo u mňa? Keďže tento vyplznutý Gunár nie je schopný lietať a pešuje k tebe ďaleko, okrem toho ma bolia kurie oká. Neverím ti, radšej mi ho daj, ja som ho našla. Nedám ti ho. Premením ťa na ropuchu. Nemáš čarovnú paličku. Spachtoško! Spachtoš! Spachtoš! Tu nie je. A mama, varíš výborný lekvár. A som hotová. To je nádhera. Teraz musím ísť rýchlo za tatkom Šmolkom a povedať mu, čo sa stalo úbohému Spachtoškovi. Dúfam, že môjho starkého nejako obmekčím. Stačí, to sa nedá počúvať. Chrábroš, čo budeme robiť? Neviem. Neznášam, keď nevieš. Hogata, najväčšia posorka Halloweenskej noci. A Spachtoš je červený? Neuveriteľné. Rýchlo, šmolkovia, je najvyšší čas. Spachtošovi ide o život. Tatko Šmelko, to je jeho vozík. Ja odpadnem. Ide mu o život a on si spí. Čo ste zistili? Chcú ho rozrezať na polovicu. Na to by som sa pozrel. Bol to teda veľmi hlúpy nápad. Čo sa ti na ňom zdá hlúpe? Vieš, premýšľal som o tom. Červený šmolko je mimoriadna vzácnosť. Predstav si, na čo všetko sa dá použiť. Dá sa napríklad podrviť, bude z neho výborné čili korenie. Odkiaľ vieme, že je to naozaj šmolko? V živote som nevidel červeného šmolka. Nevymýšľaj. Tatko Šmolko, musíš niečo vymyslieť. Chrabroš, plachty. Daj si povedať, Hogata, robíme chybu. Ak nič iné, môžeme žiadať výkupné. Je to len otázka času, kedy sa tu objavia jeho modrí kamoši. Mňa neoblafneš. Gargamel, daj mi tú úpilku. Počúvaj, ty stará Ježibaba. Každý šmolko, modrý či červený, má pre mňa cenu, len keď je celý. Nechápem, ako som mohol prísť na taký strelený nápad. Pozri sa, šmolko! Ďalší. Teraz! Mám ťa! Tuším, nám chcú ísť. Rýchlo, rýchlo! Nemožný babrák. Je to tvoja vina! Pomoc, nechaj ma, ty stará striga, pomoc! Pomoc! Pokazil si mi celý Halloween, vieš? Hurá!
Pozri, Spachtoš, neber to tragicky. Červený, zelený, modrý, nie je to jedno. Hlavná vec, že si Šmolko. Práve som tatkovi hovoril, že ak... Múdroš, prosím ťa. Matka príroda to určite nechcela, Spachtoš. Pokazila mi Halloween. Vôbec nie, pozri sa na to takto. Teraz nepotrebuješ masku. Múdroš. Červená farba môže mať také výhody, o akých sa ti doteraz ani nesnívalo, napríklad... Múdroš! Musíš tomu Šmolkovi pomôcť. Mamička, už som ti povedal, že to nejde. Je to úbohý malý Šmolko, prečo si taký tvrdohlavý? Teda, otec, niekedy sa pýtam sama seba, či vôbec, naozaj už nie si hladný? Lekváru mám ešte dosť. Máš ho dosť? Áno, plnú komoru. Nakoniec si ma presvedčila, mama. Keď tak veľmi chceš, urobím to. Och, otec, si hotový poklad. Červená, biela, zelená a žltá. Šmolková farba nech je zas modrá. Skús sa na to pozrieť takto. Možno, že máš šťastie v nešťastí, pretože... Tátko Šmolko! Čo sa stalo, Šmolkovia? Neviem, tatko Šmolko. Spachtoš tu sedel a odrazu... Neznášam odrazu. Som zachránený, som modrý. Hurá! Ďakujem, matka príroda. Už sa na teba nehnevám. A šťastný Halloween. Konečne môžeme oslavovať. Ale najskôr si aspoň na chvíľu zdriemnem. Veľa šťastia, milý vtipko, veľa šťastia, milý vtipko, veľa šťastia, milý vtipko, veľa šťastia, zdravia. Ha, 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 ha.